Doplnkové cvičenie na externú rotáciu v ramennom klbe, level 3, diagonálne príťahy na široko. Dbaj na to, aby si mal lopatky zatiahnuté nadol a nekompenzoval pohyb prácou horného trapézu. Dbaj na plný rozsah pohybu a pauzu v hornej pozícii. Cieľom je spraviť 3 série po 8 opakovaní s pauzou v hornej pozícii aplikovaním princípu progresívneho preťaženia.